Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu, tak ako to robí knižnica React.js. V časti Vytvor element ma čaká level číslo 4. Najskôr si nájdeme ten koreňový div, koreňový prvok, nemusí to byť div, ale väčšinou je to div. Máme tu metódu render a argument lm. Keď sa na to pozrieme, tak naozaj je to div. Pretože prvý argument tej metódy vytvor prvok je aký prvok, aký tak vytvárame, potom objekt vlasy a deti. Takže start. Začíname teda s divom. Žiadne vlasy. A pozrieme sa na deti. Tu je typická metóda, ktorá sa používa s polami a v Reakte, metóda map. A tú metódu map použijeme s týmto callbackom, ktorý nám z tohto pola čísel urobí tagy s nejakým obsahom. No a ten obsah bude vyzerať tak, že to bude opäť div, že tam nebudú žiadne vlasy a obsah bude najskôr trojka, potom peťka, potom sedmička, potom jednotka. Pretože ten callback, tá funkcia sa volá pre každý prvok pola. A to x predstavuje postupne každý prvok pola, čiže trojku, peťku, sedmičku, jednotku. Takže dieťatko menom div. Ako sme povedali, žiadne vlasy. Vždy tam bude textový obsah. Môžem hneď pridať ten textový obsah, alebo môžem si naskôr urobiť 4 divy. Skúsime, či to naozaj je možné. Div. Ďalší div. Stále klikám na túto plusko. Že sú to deti, to vidím aj tým odsadením. Budú to 4 deti, pretože pole má 4 prvky. A teraz tam popridávam ten text. Mohol som to robiť postupne. Chcem som vyskúšať, či to program dovolí aj takto. Takže text. A ten text bude trojka. Najskôr v tom prvom dive. V druhom dive. Ten text bude peťka. Druhý prvok pola. Tretí úzol text a tretí prvok pola, čiže sedmička. No a ešte nám chýba posledný prvok pola, čo je jednotka. Textový úzol a jednotka. Vytvoril som za React.js virtuálny dom s využitím typické metódy map. Odoslať. Hotovo.